Volkswagen Mercedes. LKPčko na ceste, jedna biela, bude ťahaná za týmto oranžovým zázrakom. A na štart, nech sa pomaly a listo blíži Baptist Falter, ktorý je z Nemecka. A v rámci jeho výkonu tu ide o silnú rodinnú tradíciu, pretože je už v roku 1967 a odvtedy sa celá rodina venuje tomuto úžasnému plemenu. Záprahy pred pivovary, kone jazdia v zástavách na športzáprah až po 10 záprah. Sú silné, spoľahlivé a perfektne zohrané. Počítal som sa aj to, že okrem záprav sa Baptist venuje aj súťažiam v ťažkom ťahu. Jeho kone pravidelne predvádzajú silu a vytrvalosť. Úspechy v zahraničí, dvojbodka v Nemecku, Rakúsku, získa viacero ocenení. A možno, že na ňo jedno čaká aj u nás, Uhliska, na Slovensku. Ako vidíte tento plán? Jeden pokyn od organizátorov. Len spomeniem, že koníky majú názov Mišo a Rubín. Takže Miško a Rubín, to je dvojica koňov pod taktovkou Milana Grbiča. Furman, ktorý sa pri koňoch doslova narodil a celé detstvo pri nich aj vyrastal. Potom sa ho dopýtal a pýtam aj ďalej. Furman skráve sa od krvi. Nech sa to čudovať, že je to ďaleko. Podpečia, ale podpečia. Podvodne poberá na svoj stopy. Povri! Tak! Momentálne má 4 kone na